Ja mám pre teba niečo, no. To má z dneskajška. To jak sa to podarilo? A co teraz? Ogni stanno si affannano, amare cucalera, shalala, mulconi mulanti affannano, amare cucalera, shalala. Lacike. Laci stále do sola mi rozpráva. Čo prvá dáma? Hej. Jasné, vyzerá jak mešiáš nejaký. Lacika. Presne medzi sa. Poháme? Hapanána, nie? Niečo ze tohto pána. Ja mám pre teba niečo, no. To má z dneskajška. To jak sa to podarilo? Dobre sa tváril. On je taký šikovný. Mal som povedať, že tam vyzeráš ako mesiáš. Ako pravoslavný kňaz. Čo si? To je paráda. Pamiatku.